Čaute decká, dnes som si pre vás pripravila malú hádanôčku. Takú ľahkú, určite ju uhádnete, takže dobre počúvajte. Je to zelené, máte to asi aj doma niekedy a deti to nemajú radi. Čo to je? Rozmýšľaj, úplne silno rozmýšľaj. Myslíš, že žaba? Nie, žaba to nie je. Niečo iné to je. Je to zelenina. Zeleninu. Máte radi zeleninu? Napríklad takúto zeleninu? Čo tam je? To je keľ. Alebo napríklad takúto zeleninu? To je kapusta. Zelená a červená. Síce je tu fialová, ale v obchode by ste si ju vypýtali ako červenú. Už ste to niekedy jedli? Má to strašne veľa vitamínov. Alebo potom zelené je ešte aj toto. To je brokolica. A takú brokolicu ja som dnes našla aj v obchode. Pozrite sa na to. To sú také malé hlavičky, také kvietky ako keby, hlúbik a aj si to ovoňajte, keď to budete kupovať. A je to naozaj výborné. Čo ešte také zelené môže byť? Trochu zeleného je napríklad aj tu na karfiole. Taká karfiolová hlava. A tu mám tiež. Počkajte. Namiesto mojej hlavy karfiol. Pozrite sa na to. Biely vo vnútri a zelené listy. Čo také by sme mohli z karfiolu urobiť? Karfiolovú polievku, vypražaný karfiol, alebo karfiolové obzerance. No, kadečo, čo len vymyslíte. Čo by také mohlo byť ešte ako zelenina? Je niečo aj inofarebné, alebo ešte zelené by mohlo byť aj toto. Čiže melón. Myslíte si, že je to zelenina? Alebo ovocie? Je to zelenina, aj keď je to sladké a vo vnútri červené. Je to zelenina. A melónov bratranec je aj žltý melón, ktorý je takisto zelenina. A ďalšia sesternica ich bude tekvica. Takú, akú si robíme na jeseň, výzdobu napríklad v triede alebo pred domčekom. Tu vyrežeme oči, ústa a máme strašidielko. Ale je z toho výborná aj polievka. Potom máme takú zeleninu, ktorá rastie ako keby v zemi. Že ju ťaháme zo zeme taký koreň. Napríklad petržlen. Takto vyzerá, má aj zelenú stopku a takto vyzerá naživo. Takto je v zemičke a my ju vytiahneme von. A určite najviac poznáte mrkvu. Pozrite sa na ňu, aká je krásna. Taká oranžovo-červená, zelená vňať a má strašne veľa vitamínov. A keby sme ju chceli vidieť naživo, tak vyzerá asi takto nejako. Treba ju samozrejme umyť a očistiť. Potom zeleninu ešte máme v takýchto lúskoch. Toto je hrášok. Takéto malé guľôčky hrášku narastú v takomto struku a my to môžeme zjesť. Môžeme si z toho napríklad urobiť hrachovú polievku, alebo keď je to v konzerve, tak si môžeme napríklad pridať do ryže alebo do nejakého šalátu. V takom struku ešte nájdeme aj fazulu. Napríklad takúto červenú fazulu. Vidíte? Takto v konzerve si to otvoríme a môžeme zjesť. To už je pripravené. Potom, čo určite poznáte, je cibuľa.
Ja tu mám dve také malé cibulky, bielu a červenú, ale ich je oveľa viac. Pozrite na tento veľký obrázok. Tam je aj taká so zelenou vňaťkou, určite to poznáte. A k tomu, bratranec, je cesnak. Pozrite sa na to. Veľká cesnaková hlavička a malé kúsky, kde treba kabátik, tú šupku dať preč a môžete si to dať napríklad kde? Na topinky, na chlebík, na pizzu, na langoše. Ešte rozmýšľajte, kde by mohol byť cesnak. Je veľmi zdravý. Čo by ešte sme také mohli zaradiť napríklad do zeleniny? Čo vám ešte chýba? Napríklad by tam mohla byť aj paprika. Viete čo? Papriku že vraj aj s paradajkami radia botanici, to sú takí veľmi múdri páni a tety, do takej skupiny, že je to ovocie. Dokonca aj baklažán a ešte aj, čo také by tam mohlo byť, uhorky. To vôbec nepatrí medzi zeleninu. Ale potom sa dohodli ujovia a tety, obchodníci a kuchári a proste všetci, ktorí sa zaujímajú o tieto všelijaké veci okolo zeleniny, že to budú aj tak dávať do zeleniny, lebo je to zelené, lebo je to chutné a hodí sa to viacej podľa chuti do zeleniny ako do ovocia. Hoci to rastie takto ako plod. Takže, decka, teraz už ste ako tak určite zistili, že tej zeleniny je oveľa viacej, ako vy jedávate. A preto som vám zadala ešte jednu úlohu. A to, že si večer alebo na obed spravíte zeleninový tanier. Pozrite si ďalšie video, ktoré nájdete na YouTube školy. Volá sa to zeleninový tanier. A vyrobte si zo zeleniny nejaké obrázky. Môže to byť strom, tiger, opica, mama, tato, alebo hoci kto, koho chcete zo zelenky urobiť. Nezabudnite si ju očistiť, umyť a potom aj zjesť. Takže hor sa na to a dobrú chuť. Čaute.